Nedeľné popoludne patrilo rodinám. Pre deti bol pripravený program na jednotlivých stanoviskách, kde museli splniť úlohy. Za každú z nich ich čakala odmena. Nedeľa pri zámku je rodinné popoludne s gospelovou hudbou spolu s aktivitami pre deti. Vystupujú tu skupiny Chili z Osenice, ktorí už fungujú niekoľko rokov. Vydali niekoľko aj albumov, fungujú na rôznych mestských akciách alebo aj v kaviarniach. Stratil som sa niekde v mori myšlienok, COVID, vojna, strašné správy a pár spomienok. Pomôžte mi, nech sa z toho vymotám, nech celým srdcom znovu zavolám. Si jedinečný a nádherný, miluje ťa moja duša, sa dostáva more myšlienok a prázdnych slov. COVID, vojna, strašné správy a pár spomienok. Takisto miestna Leny alebo Lenka Sedlačková s kapelou sa tu predstavila so svojou tvorbou. Takisto ju môžeme nájsť aj na sociálnych sieťach. A sú to rôzne príbehy, ktoré sú spievané v tých piesniach. Sú to aj piesne s náboženskou tematikou. Každopádne je tu kopec rôznych aktivít aj pre deti, ktoré sa môžu vyšantiť pri rôznych aktivitách a dostať za to potom nejaké odmeny, malovanie na tvár. A na záver skvelá formácia repová vystúpi Isaac Records. Okrem aktivít pre deti bol pripravený ich hudobný program. Ten bol taktiež rozdelený pre dospelých a deti. Ľudí neodradil ani mierny dážď a veríme, že si rodinné popoludne užili.